Neopísateľne, tak vraj chutí bosk. Ak ste to na Valentína ešte neurobili, tak rozhodne neváhajte. Boskávanie nám totiž robí veľmi dobre. V láske je vraj všetko dovolené, o to viac na Valentína. Napríklad v Lučenci sa dnes zarúbenci vášnivo boskávali priamo na ulici. To je pekné. Chodíme po meste a vyhľadávame mladé páry, ale máme jednu podmienku. Musia sa poboskať ako prejav lásky a my im za to dáme lízatko a na líčko srdiečko. No výborne. A za odmenu. Ďakujem. Zaľúbené páry sa dnes v Prešove na námestí boskávali hromadne. Hlavne, že sa boskávame z lásky. Veľmi ťa ľúbim. My sa radi boskávame. Nikto nás ho neučil a predsa ho všetci ovládame. A zrejme neexistuje niekto, kto by ho nemal rád. Navyše boskávanie má priaznivé účinky na naše fyzické aj duševné zdravie. Boskávaním sa aktivizujú hormóny, endorfíny, ktoré sa nazývajú hormóny šťastia. Nádherné. Špeciálne boskávanie je vlastne aktivita, ktorá človeku pomáha pri zvládaní stresu, dodáva mu energiu, dáva mu možnosť prijať aj odovzdať informáciu o tom, že je mu blízko z toho druhého človeka príjemná. Cítim, že ju mám rád proste, tú osobu. Valentínsky sviatok má jedinú nevýhodu, že je v čase chrípkových epidémií. Pre všetkých, čo sú zdraví, ale platí, boskávajte sa, budete šťastnejší a zdravší. Myslím si, že ak človek do toho teda dáva všetko to, čo má dávať a dáva to tej správnej osobe, tak to sa nedá opísať. Martin Jedinák a Lenka Stanková, televízia Markíza.